Ja vás vítam u pokračovania vlastne kryštálu zo servera Qplay, no. A čo sme si to chceli spraviť, diamantový meč Sharpness 2. Ja by som si ešte doťažil 10 levelov, aby bolo 10 levelov presne. No 13, tak, aby sme mali na spojenie, alebo takých 15 to bude stať. To je jedno vlastne, tu máme hnedka pár kopov krompáčov, máme 15 levelov. Vidíte, tuto hneď, tuto kopneme pár. No a už to máme, ideme si to teda spojiť. Prvé si kúpime knižku a potom si to spojíme. Sharpness 2, tuto máme Sharpness 3, dobre, to by sme mali a teraz môžeme vyraziť na stred niekoho tam, pokiaľ samozrejme Fuldiakov asi ťažko, lebo už som tam niečo videl. Fuldia 12, teraz potrebujem aspoň 12 o nich. Teraz som tu nevidel zelených. Asi sú u seba. No, tak som to zariekol. No, už tu Fuldiaka vidím. Zase. Alebo skôr tak, že videl. No a potrebujem ešte 10. No, typek už tam nabehol. Tak to mi dá. No, ubral mi iba kúsok. Žltý Fuldiak, kryte. Vidíte, a toto sa nevypláca, chodí bez oka. No. Tak som umrel. Ale prečo zrovna mňa, sakra? No, tak už nemám také šťastie, že sa hádžu irony, no. Idem sa. Asi si naťažíme full iron. Tak to je. Nehodili do časti niečo, že by som nemusel. Tak nič, tak musíme poctivo si naťažiť zase full iron. Alebo, nebudeme si ťažiť full iron, naťažíme si iba 5. Na meč a na krompáč a to nám stačí. Pôjdeme si naťažiť na diamantové veci. Postupne si kúpim už aj oko, lebo práve ste videli, že čo sa stane, keď nemáte oko. Ako ľahko vás hodia. Som nechcel. Tuto si naťažíme nejakých 6. A to nám bude stačiť na vrátenie sa potom. Preto si neťažím také full iron, lebo zbytočne je to zdlhavé a nabehne sem nejaký spáč, čo má, viete, letieť, zase dovolí, že je to na nič rovno vám poviem. Tak už tam, aha, tak tu je to, ten diamant. A diamantový práve po mne beží. Strieľaj, typku, strieľaj.